Ahojte milí moji priatelia, dneska si zahrám Minecraft. Pomenujem si svet tak, ako vidíte na obrazovke. Spavnul som sa v tajke. Horí tam strom, ale to ma nezaujíma. Idem si ťažiť nejaké drevo. Hotovo, strom vyťažený. Vykraftím si crafting table. Na crafting table nejaké základné pomôcky a idem nájsť nejaké miesto vhodné na postavenie domu. Aha, neger. Aha, našiel som nejakú štruktúru vo vode. Idem sa pozrieť do nej a v čestke nie je nič dobré, ale no aspoň čosi. Našiel som dobré miesto na postavenie domu, tak si idem postaviť. Idem to tu preskúmať, aby som sa zorientoval, kde vlastne som. Idem nájsť nejakú vesnicu. Našiel som vesnicu. Teraz, aby tam bola kováreň. Aj kováreň vidím, tak idem do nej. Tak, vykopem si aj pex, lebo sa mi nechce vymeniať 9 kameňa. Ak sa bude v čestke, no nič dobré, ale dosť obsidiánu. Môžem si postaviť aspoň obsidiánový portál. No, dostávam si dom. A idem si postavať ten nether portál. No tak, to som zabudol, ako sa stáva. Takže čaute aj s mojim postihnutým nether portálom.